Vítajte, sme pri druhom dieli našej videosérie a minule sme sa bavili o tom, že či je sladké pre vás, alebo by ste sa sladkému radšej mali vyhýbať. A neplatí to iba pre raňajky, ale aj všeobecne pre ostatné jedlá. Bavili sme sa o nejakých testoch. Jeden test, ktorý robívame aj u nás v Centre výživy a tréningu, je zisťovanie kožnej riasy subskapulárnej, čiže pod lopatkou, formou kaliperometrie. To sú také klieštiky, ktorými meráme tú kožnú riasu. Ak je tá kožná riasa väčšia ako 15 mm, tak je veľká šanca toho, že sacharidy schopní tráviť nie ste a priberáte z nich. Druhý test, ktorý sa robieva, je absolútne jednoduchý. Dajú sa zjesť na raňajky palacinky s lekárom, 2-3 palacinky a človek potom čaká a po hodine, respektíve po 2 hodinách popisuje svoje pocity, že ak ste ospali, ak máte menej energie a chce sa vám oddychovať, ste unavení, tak je dosť možné, že sacharidový metabolizmus nie je pre vás a tie sacharidy by ste jesť nemali. Takže toto bolo o tom. A na budúce sa budeme venovať téme, že či je vhodné si dať sacharidy pred tréningom. Majte sa.